Dnes máme na dielni Octaviu 3 s Bixenonom. Má typický problém vypálené denné svietenie, tak toto zvyčajne vyzerá. Je to od tepla vypálené. A na druhej strane už niekto repas robil. Môžeme si potom porovnanie iný repas versus náš repas. Stav tohto denného svietenia na tejto Octavii 3 nás celkom prekvapil, pretože nezvyknú k nám chodiť až takto vypálené tie svetlovody. Taktiež ledky. Takto vyzerajú diely, ktoré budeme dávať my. Je to úplne nový svetlovod, krásne s bielou farbou a je tu nová ledka, ktorá produkuje oveľa menej tepla, takže už by sa to nemalo opakovať, to vypálenie. Poškodený svetlovod sme vymenili za nový, dali sme tam nové ledky a svietí to krásne, silno bielo v celom rozsahu. A tu je vidieť, že sa robila tá lacnejšia verzia a od tejto polovice ďalej tu svietí troška do žlta. Tento rozdiel najmä vidieť vonku na silnom dennom svetle.